Čauko, vítam vás pri našom ďalšom parte z hru Geometry Dash. Nezdržujme a rovno poďme na to. Máme tu Jumpera, Time Machine a Cycle. Toto už podľa mňa bude také, že... také už ťažšie. Ale necháme teraz tieto levely tak a musím vám povedať jeden secret, teda rovno vám poviem už dva secrety. O jednom viete a o jednom nie. Takže prvý secret sa nachádza v menu. No, jak to mám povedať. Napríklad chcete vyrobiť level a tam je taká vec jedna. Ja vám to ukážem, keď prejdem levely. Potom, ale musím si to na to spomenúť. Dobre. Je niečo 7 hodín, za chvíľočku pôjdem do školy. Tak. Budem asi každý deň vydávať videá. Že jeden deň Shakes and Fidget a k tomu ešte Geometry Dash. Tak to spravím. To bude asi najlepšie. Takže každý deň bude vychádzať Geometry Dash a Shakes and Fidget. Dobre. Je hotový. To vystrvalo minútu 35. 30. Nevadí. Time Machine. To už je o niečo ťažšie. Včera som to robil. Som to nedal, som si cvičil mimo kamery. Okay. Tu sú samé triplaky, takže... Coiny tu asi brať nebudem. Ani na Cycle, ak si tam dostanem. A tento level som prvýkrát vyhral v škole prírode, v autobuse keď sme išli tam. Prečo som držal? Nechápem. Toto je taká skratka, aby ste nemuseli skakať tie triplaky. No, tieto, hej. A inak táto postava sa nedá normálne získať, len tým secretom. Viacero postav. Aj tá farba, čo je teraz na mne, tá dole, sú červené oči, zelená hlava a tie zelené ako keby gate. Tak tie zelené gate, tak tá zelená farba vlastne sa nedá získať. Tak to poviem. Dobre, už by som ho mohol prejsť. Teraz sa budem sústrediť. Time Machine tuším na 2 coiny? Či na jeden, teraz neviem. Motorka išla práve okolo, takže ak ste počuli motorkin zvuk, tak sa ospravedlňujem. Dobre, ja zobral som coin. Vždy som zomrel na poslednej prekážke. Lebo v autobuse som mal odporúčané zhrať a niečo mi píplo. Ver. Pôjdeš. Je to tam. Teraz som mal mŕte, že tam skapem. Yes. Ďalší level, Cycle. Poďme na ňu. To už docela tie triplaky ani nejsú. Tu skôr už nájdeš tu, jak sa volá.
cirkuláru. No a to bude niekde pri konci. Nie. To nebude pri konci. Teraz to tu bude. Je tu jeden coin. Aj tento... Ja som ho zobral už, ne. To si nerv srandu. Ja som ho už zobral a ja som ho nezobral. Preto som pre ňoho išiel. Nevadí. Tak znova. Musí nám vyzať čas na ten secret, takže... Alebo na budúce. Zajtra vydám ďalší geometry dash, takže... Secret bude potom. A inak dovršil som hranicu 500 diamantov, čo sa mi otvoril ten obchod. Je tam taká jedna vec. No, táto gula, toto tu je najhoršie. Je to tam. No tak posou. Takže pardon, keď ste niečo počuli. Moja mamka práve išla domov, teda do práce. Nevšimne. Toto sa muselo stať do videa. Nemuselo. Dobre. Ideme sa radšej vrhnúť na ten secret, zabudnime na to. Open. 510. Takže, viete, jak máte tuto, máte toto, tak to sa vám unlockne až keď budete mať 500 diamantov. Tak. A je tu ešte jedna vec. A to je toto. Keď napíšete sem The Challenge, tuto to vidíte, tak sa vám spustí jeden level. Čo bol hneď pridaný 2.1, ešte keď tu nebol Spider, každý bol nadšený, že čo je toto, ale nikto nevedel, jak sa to má dostať. Takže skúšali rôzne kombinácie a nakoniec napísali tam The Challenge a viac sa toho už tam nedá dať, len The Challenge. Potom tu je toto, kde stlačíte na takú truhlicu a dá sa len taká jedna postava. A potom tu sú 3 kľúče, tie ja zbierať ešte nejdem. Ale potom tu je jeden secret. Máte tu toto menu. Aha. Vidíte tie dvere? Takže ja vám poviem, jak ich odblokovať. Takže musíte nazbierať 500 diamantov. Jak nazbierate 500 diamantov, musíte mať otvorené toto. The Challenge. A mať otvorené toto. Ja to nemám, ale myslím otvorené tak, že musíte to proste tu mať. Musíte vyhrať ten The Challenge level. Potom je len dôležité nazbierať 500 diamantov a spraviť toto. Na to kliknúť. Potom, jak na to kliknete, tak si kúpite, vidíte, ako keby tento diamant tu, ten úplne vľavo na konci. No tak ten si musíte kúpiť, stojí 1000 a keď si ho kúpite, tak musíte ísť sem, musíte dať toto a potom kliknúť sem. Presne na to. Tuto sa vám zjavia dvere a tuto bude čestka.
a vedľa toho bude čestka zjavená. Vy ju otvoríte a dostanete oranžový kľúč. A keď zoberiete ten kľúč, tak dokážete otvoriť a tuto môžete dávať hociaké veci a dostanete z toho vlastne nové postavy a tak farby. Napríklad táto farba. Táto. No ja som mal. No vlastne on má už na sebe tú farbu. Tu. Potom ste mohli tam ešte vyhrať toto. Toto ste tam vyhrali. Ufo nie. Toto ste tam vyhrali. Tohto ste tam vyhrali. A tak, ale vždy tam musíte dávať tie písmena. Ja som dal druhého démona. Ja som dal druhého démona? Nie. Som sa pomýlil. Tak. A 7:20. Takže už nemám moc času. Ešte Shakes and Fit It do 35. Takže ja sa s vami lúčim a čus.